Tak v rámci Dní Pentapolitánis sa Levoča prezentuje svojimi súbormi. To znamená, predstavujeme to, čo sa z kultúry nachádza v Levoči. Doniesli sme sem folklórny súbor Levočan, ktorý má veľký úspech nielen u nás, ale aj v zahraničí. Pracuje pod základnou umeleckou školou v Levoči. Taktiež sme na ten súbor právom hrdí, práve preto aj ten je v Košiciach. Ďalej predstavia sa tu v programe Život v tmavomodrom svete deti základnej školy internátnej pre slabozrakých. Tí slabozrakí a nevidiaci sú taktiež súčasť v Levoči, to znamená, že máme prispôsobené jednak školy od základnej, strednej školy pre tieto handicapované deti, takže zámerne aj preto sme ich zaradili do programu, aby sme tú Levoču odprezentovali aj týmto spôsobom. Do programu sme ešte zaradili dychovú hudbu mesta Levoča v rámci takého promenádneho koncertu a celkovo program uzatvorí repová skupina Človek milión, ktorá sa už v Košiciach ale predstavila. Mesto majstra Pavla. Prečo majstra Pavla? Majster Pavol je persona, na ktorú sme my právom hrdí, pretože predstavuje stredovekého rezbára, ktorý nám zanechal neskutočne veľký umelecký odkaz v Levoči. Jednak okrem stredovekých sôch máme v chráme svätého Jakuba najvyšší oltár, vyrezaný práve od neho, oltár majstra Pavla.